Talianske mesto Ortona sa rozhádalo kvôli oceneniu, ktoré radnica udelila jej najznámejšiemu žijúcemu rodákovi, pornohercovi a producentovi Rokovi Ziffredimu. Kým mnoho občanov ocenenie kritizuje, podľa starostu mestečka si Ziffredi cenu pomenovanú, toto počúvajte, podľa dátumu oslobodenia mesta od fašistov, výborné pornoherec, určite zaslúži. Roko predstavuje osobnosť, ktorú poznajú diváci aj ďaleko za národnými hranicami, vyhlásil starosta Castiglione. Samotný Ziffredi si cenu hodlá prevziať na slávnostnom ceremoniáli a uviedol, že je toto najcennejšie ocenenie, ktoré kedy dostal. Citujem, je to krásny odkaz smerovaný predovšetkým mladým. Robte to, čo ste si vždy prijali, robte to s vášňou, výdržou a bez hanby, vyhlásil pornokráľ Roko. No. A ja som rád, že dostal takú cenu, lebo a toto sú takéto závislivé hlasy, lebo veľakrát takto vykrikujú ľudia, ktorí pre svoje mesto urobili akurát to, že sa tam narodili a to je vlastne všetko. A on, ja som pozeral, jak on sa k tomu pekne vyjadril, on spomenul významné osobnosti tej obce. Mm-hmm. A potom na konci dodal, ktorý tam postavil akože veľa tých pamiatok, tak a potom hovorí, no a ja som k tomu prispel a pýtam sa vás, čo sa vám podarilo v živote toľkokrát postaviť. Hej? A ak smiem, by som nadviazal na to, lebo poznám Ortonu. Dobre, často sme spolu hrávali v rovnakých filmoch. No a prečo sa tu pohoršujete, pornokráľ? Teraz budem trošku tvrdý, ja sa ospravedlňujem, ale toto chce odborné vyjadrenie. Keď si predstavíte metaforicky, tu je porno, tu je fašizmus, ako lepšie vy***ať s fašizmom? No. Prepáč. Nie, no. Je na tom niečo. Je. Ja, očak, on je dobrý ambasádor tej obce, lebo naozaj bol v každej... A naozaj mal veľmi úzky kontakt s rôznymi kultúrami. Teda. Ja myslím, oni... Jaj, Bože. Ďakujem, ďakujem. A ja som počul, že po ňom chcú pomenovať ulicu. A neviem, či poznáte Ortonu, ale to je taká tá hrozne dlhá a na konci je fontána. Chce to istú obrazotvornosť, ale vidím, že niektoré dámy ju majú. Okay. Ale vraj už vyschla som, počul. Práve naopak ináč. Ja musím ale povedať, že ja nepozerám porno, ale naozaj nikoho, kto z vás pozerá porno, nesúdim, lebo ešte včera som bol taký ako vy, Roko je skutočná legenda, lebo on natočil 1300 filmov, dokonca análne príbehy majú 25 pokračovaní, čo je teda o 20 viac ako Kameňák. A myslím si, že to zaslúži. Zaslúži si to naozaj. Ale inak... jednu vetu doplním, že rozmohol sa nám tu trend odmeňovať alebo vyhlasovať, dávať čestné občianstva ľuďom, ktorí s nami riadne vy. Lebo aj v mojej rodnej dedine si predstavte, dali čestné občianstvo Robertovi Ficovi. Tak. Vážne? No. Ale... Ako sa bráni, ale... Fico, ale čo chcem povedať, že podľa mňa tu by aj pre Roberta úplne sedelo to, čo vraví Roko. Je to krásny odkaz smerovaný predovšetkým mladým. Robte to, čo ste si vždy prijali. Robte to s vášňou, výdržou a bez hanby. Kradnite. Do kameňa tesať, ako sa hovorí. Do kameňa tesať. Čiže od vás boli tie zlaté dukáty, ktoré mu zobrali zo sejfu, hej? Inak, spomínali sme to tu dnes, nedávno bolo Valentína a my sme v tej minulej časti, Mišo, ty si tu nebol, rozberali tie vibrátory, furt, celý čas. A ja som tam osobne povedala, že mňa to akosi obišlo, tieto... A už si ho zoznala teda. No, hádajte, čo som dostala od kamaráta na Valentína. Nie, čo si mi... Prišiel kuriér, doniesol mi balíček, rozbalila som, krabička, škatulka s mašličkou, tam bol taký papierik a na tom bolo napísané, rozvibrovať ťa môže aj niečo iné. Otvorím škatulku CD Kandráčovcov. Kde je? Nehovor, že si nebola sklamaná.
To je sklamanie. Tak ale všeličo by som čakala. Takú otázočku, len skutočne malinkú otázku. Kuriér je ešte u vás. Ježišmaria. Ja len pre divákov pri televíznych obrazovkách, že tie zvuky, čo sú tu, my sme úplne v poriadku, nič sa tu nedeje, to len zjavne už padá vláda. Možno odlupujú tam niečo, tie rozkokošené céry Gajsovcov. V každom prípade, milí priatelia, dnes skončíme, lúčime sa s vami, prajeme vám pekný zvyšok večer. No ale už... Zberu aj obraz. Čo som také povedala? To bol Heger. To bol... Ak sa chystáte do postele, tak si môžete ešte... predtým prečítať nejakú knižku. Ja si pustím Kandráčovcov samozrejme pred spaním. A tešíme sa na vás opäť o týždeň vo štvrtok. A už môžete padnúť tam všetci vzadu. To je jedno teraz.